Daj pod bielo, ale V bielom háji biela strán, na bielej stráni láska spí, Tvoňa bielý bries spieva nám, tá pieseň bielých alejí. Pod bielou alejou. Mačky olíry. Za Dýpkou, ktorá sa nám odfúzila. Dobre, Dýpka, čo si tam kávu robíš? Dnes tvoj kotný kot, tu sa toho čušta utíkol, cez ploti všetky na dole. Simo, láske sen bielý brieska skláňa sa v striebre hviezd. No daj tá radšej lakú. Pod brieskou láska stratená, pod bielou za láskou zelenou. Piču, lebo ti tam napchám ten štupel, čo je nahej. Inak dneska službu venku. Nie sa dozadu. Poď daj to, Duško, také hodiny. Dneska má službu venku. Bude spívať a Piete nedošol. Jaj, to ty si čo robíš? ešte daj, ešte Je mi normálny hlas, prosím. Čo mám dať? Daj oné senzy, oné. Jasný slnko svieti. Sara, Sara, ide. Do piča, to nemôžem počúvať už. Močia deti. Sara, najlepší. Do piča, to nemôžem počúvať. Kruh mojich hlasov nie je uzavretý. No vodíš láskou, žijete deti. A prečo ma natáčaš do piči? Akože ty taká svinia. Čo sa? Čo ťa natáča? Čo ťa natáča? Idem oné, ty si tam vypáchutý pod osúkami. Ja však idem. Červené svietilo svíti. Áno, tak idú tam bližšie, nechceš ten spáť. Pusti hudbu. Čo si ešte zaspievame? Ty nič nespívaj, chod do izby a bude